Letná cuketová polievka je naša obľúbená. Hlavne, ak nám cuketky narastli na záhrade. Základom je teda dobrá domáca cuketka. Cibuľa, zopár zemiakov, môžeme pridať aj mrkvu. Soľ, čierne korenie, voda alebo vývar, plnotučné mlieko alebo smotana a kôpor. Kto má rád nakyslo, pridá aj ocot. Cibuľku budeme smažiť na oleji. Najskôr si očistíme zeleninu a nastrúhame ju na hrubo. Cibuľku osmažíme na oleji, pridáme na hrubo nastrúhanú zeleninku a trošku popražíme. Pridáme soľ, čierne korenie a zalejeme vodou alebo vývarom. Pod pokrievkou necháme variť do mäka. Táto polievočka je veľmi rýchlo hotová. Nakoniec pridáme mlieko alebo smotánku. Prevaríme a pridáme nasekaný kôpor. Ja si do taniera pridávam aj ocot. No a najlepšia je samozrejme s dobrým domácim chlebíkom. A je hotovo. Tak dobrú chuť.